Takže kapela Druhý dých, oni vždycky nevyrazia dých tým, že prídu v inom zložení. A teraz je to také trio. A už to bolo aj kvarteto, neviem, či aj kvinteto dokonca, nie, sa mi zdá, si pamätám. Viac už si vás nepamätám. To už by bolo tretí dých a štvrtý dých. Basa neprišla. Takže vidíte, že folk je záležitosť veľmi taká flexibilná, plastická, až by som povedal, rôznorodá. A folku sa prisudzujú rôzne prívlastky. Že folk je trampská muzika, hovoria niektorí, že folk je príbuzný žáner country, že folk je priateľný pre široké spektrum publika, že, a myslím, a tu sa pristavím, pretože ja vždycky píšem, keď píšem projekt Bašty na nejakú dotáciu, alebo keď oslovujeme partnerov našich každý rok, že naozaj na Kremnickú Baštu ako folkový a akustický festival prichádza naozaj generačné spektrum. A keď sa rozhliadnete okolo seba, tak mi musíte dať za pravdu, že je to naozaj tak, pretože tu na nádvore Viechy Bielý Bocian, sa to musím naučiť hovoriť, že Viecha, lebo celé roky som hovoril Vinotéka a oni si zrazu dali tabuľu, že Viecha. Ako, neviem síce prečo, ale dobre. Ale je to asi preto, že sa tam môže človek celkom dobre potužiť vínkom, ale aj inými vecami. Je to celkom príjemné posedenie, môžete sa napapať, napiť a tak ďalej. Takže pozrite sa okolo seba a pozrite sa a vyvrátime. My tu vyvraciame to, čo sa hovorí, že generačná krivka klesá. Pretože keď tak pozriem, možno je to tým, že máme deti do 10 rokov zadarmo a tí rodičia teda ako si povedali, že keď zadarmo, tak nechaj klincom do oka. Tak ideme so všetkými deťmi, ale nie je to celkom tak, pretože tí rodičia, ktorých tu vidím s malými deťmi, sú všetko odchovanci folku, minimálne tých Kremničanov, ktorých tu vidím. Či už je to Zuzka, či už je to Lenka, Miruje k Lenke, tak v poriadku, či už je to pán doktor, vy ste sa zase kochal doktore. A či sú to ľudia od Ferenčíkov, ktorí sa pomaly rozrastajú a množia, alebo sú to mnohé iné deti, ktoré ani neviem identifikovať, ale samozrejme Peťo Janku tu mal malého Tomio. Takže ja tu mám moje deti, samozrejme nemôžem na ne zabudnúť, hoci boli 5 dní v Bratislave. Skoro by sa zdalo, že by som zabudol, ale určite som nezabudol. Takže vyrastá nám nová generácia fanúšikov muziky akejkoľvek. Ono je to celkom super, pretože nebuďme takí ortodoxní, že my sme tu len kvôli folku a iná muzika je strašná muzika. Nie, super. Minulý týždeň som robil v spolupráci s Mestským kultúrnym centrom Žiari nad Hronom fantastický festival Cityfest, na ktorom som sa podielal dramaturgicky a môžem vám povedať, že Cityfest zaznamenal 13-tisícovú návštevu, čo ešte v histórii sa ešte nestalo. A je to zase o niečom inom festival ako Kremnická Bašta. Kremnická Bašta je taká moja srdcová záležitosť, ktorú robím pre, viac menej pre priateľov muzikantov, pre priateľov, ktorí majú radi túto muziku. A Cityfest je zase o niečom inom. Takže každý z tých festivalov letných, ktorý nie každý má ustlané na ružiach vďaka počasiu tento rok, má svoje opodstatnenie a každý z tých festivalov sa ja snažím dramaturgicky robiť tak, aby bol tolerantný. Tolerantný k žánrom, tolerantný k ľuďom, ktorí majú radi. A teraz sa vrátim k tomu úplnému začiatku. Počúvaj, dieťa, nebehaj tu. Koho je to dieťa? Aj to si ty, Matúš môj. Peť není doma už, vidíte. Takže tie žánre, čo som začal na začiatku, opäť sa k tomu premostujem a vraciam naspäť, tak ten folk prináša rôznorodé. Videli ste na začiatku nás s Lenkou Ferenčíkovou, to CDčko, keby ste si kúpte si ho naozaj, je viac menej také folk rockové, pretože sú tam bicie, sú tam elektrické gitary a je to úplne niečo iné, ako sme vám predviedli tu na pódiu s tým kachonom a s tými akustickými gitarkami. Po nás prišiel pesničkár, sám človek s gitarou, ktorý si zobral na pomoc svoju manželku. Pesničkári to tak robia, že si zoberú na pomoc občas nejakých kamarátov, občas priateľov, niekedy sponzorov, aby im dali priestor na seba realizáciu a tak ďalej.
to je druhá podoba folku. Tretou podobou folku je zase možno niečo, čo predvedie kapela Druhý dých a ukážu, že folk sa môže robiť aj takýmto spôsobom. A vidíte, a teda ja to vidím úplne zreteľne, že tu sú kadejaké prístroje, mašinky. Čo to je, aj sample? Chvála Bohu, lebo to už som chcel zájsť, že teda folk je úplne úžasný, že aj sample sa využívajú a tak ďalej. Dajú sa samozrejme, ale v tomto prípade zrejme nie, to som veľmi rád, pretože kapelu Druhý dých ja vnímam ako takú tradičnú, dobrú a klasickú folkovú kapelu s veľmi dobrými textami, s dobrým základom hudobným a vždycky, keď ich vidím, čo nie je tak často, pretože sme sa raz videli na Lodenici, raz sme sa videli v Kremnici, raz sme sa videli, tuším, v Bratislave na nejakom koncertíku. A rôzne sa stretávame, naše cesty sa tak občas pretnú a prepletajú. Takže toto bude ďalšia podoba folku. No a potom kapela, ktorá príde potom, tak to vám zase vysvetlím, čo má spoločné s folkom. Hoci možno by sa zdalo, že to má viac spoločné s folklórom, ale ono to je folk, folklór. Mnohí si to zamieňajú, keď poviem a prinesiem plagátik na nejakú dedinu, že prosím vás, vyveste nám, robíme folkový festival. Super, to tam budú všetci v krojoch? Hovorím, samozrejme, vo folkových. Takže toto je folklór, folkovo, neviem, akým iným prívlastkom ešte identifikovateľná kapela Druhý dých. Deň sa končí skôr, ani sa nenazdáš aj noc. Pozval sa vietor v údolí, že má zima zelenú a že sním král príde len rád. Posadí posledný jesený dáš, čo nás blíži chce. Zimou bolestí. Na boda sa nákrňal vrát a počuť spelnú melúzí, že sa aj sem vzdá zima zamelí. Poslední čas jesení
Slovenska, ja poprosím určite vyššie na monitoru. Ďakujeme pekne, takže kapelka Druhý dých. Ďakujem za potlesk. Sme radi, že sme tu opäť po rokoch. Budeme hrať svoje vlastné skladby. Prvá mala názov Jeseň a my to tak prestriedame chvíľku voľnejšia, chvíľku taká svižnejšia. To, aby ste nám to nezaspali, prípadne sa moc nerozkokošili. Takže budeme pokračovať a ďalšia skladba má názov Túžba. A ticho! Chcela som byť riekom, vodou vnímať brán. Prúdy smutných vrán. Chcela som byť vetrom, a listy stromov len tak niesť. Prachom ciezdníka v ďal. Viem, že každý z nás po niečom túži chcel by nájsť. Na cestách stretnúť len toto vrán. Občas sa stáva, však iné pravidlá sú. Medzi dobrým zlým občas sa stáva, však iné pravidlá sú. Medzi dobrým zlým nie je sa stáva, však iné pravidlá sú. Medzi dobrým zlým nie je nejaké nástroje, chcem. A
asi áno, takže ja mám čas niečo povedať. Ja ešte dnes, teraz v tejto chvíli niečo poviem o kapelke a potom už začnem ďakovať, aby som naozaj na nikoho dnes nezabudla. Ja už si to tak odbúravam po každej pesničke. Takže kapelka Druhý dých vznikla v 98., takže máme 13. sezónu. Čo to máme za sebou, ale niekoľko demo, niekoľko CD, ďalšie pripravované, takže naozaj, až by to niekto chcel ešte doma, nedaj Bože, počúvať, tak niečo máme so sebou, kľudne zastavte, za niečo to vymeníme, za guláš alebo za niečo. Uvidíme, zistíme, čo my v kapele potrebujeme. Takže, tak ako máme vymenený nástroj, vymieňame pieseň, bude troška živšia, my chodíme po svete a k tomu si spievame, aby nám bolo ľahšie, takže ľahší svet. Poďme bosí kráčať trávu, podaži viem, že to rada máš. Vôňu jabloní a rozkvitnutý stromov, jak si našla cestu k nám. Budí nás stačí zbel. Volajte naši svetca zám, tak na to zlé je nás viac. Každý deň je ako prvý krát. Milujem ťa ráda s tebou, keď si kávu osladí. Alebo rátať doby zvonov, koľkokrát zazvoní z kostolných veží, tak rátaj, koľkokrát. Takže to bol ľahší svet a my voľne prejdeme do ďalšej pesničky a asi budeme viacej spievať ako hrať, ako keď sa prišli sme si vám zahrať. Ale ja v tejto chvíli poďakujem, kým uvedím ďalšiu pesničku, Marošovi, že nás sem opäť pozval. Ďakujeme za pozvanie, sme radi, že tu môžeme sa s vami podeliť o to, čo máme najradšej, čo nás baví. Takže Maroško, ďakujeme. A chlapci si takú pieseň vymysleli, že ja sa tu teraz chvíľku to stiahnem a oni budú padať voľným pádom, takže voľný pád. Thank you.
na hodinách čas nám leží, minutou je let. Strmlou ako jastrem letí, návratou už niet. Miesta dávno stratené sú, je lásky z dávnych čas. Pocit je tu silnou stránkou, aj krehkou, však aj krehkou, ako vás. Kto myslí, že šťastie nemá, ten má akurát. Stačí pozrieť na dno, tam sa ľahko spadnúť dá. Blázon vie, že krídla nemá, však letieť by tak chce. Možno kam si do neznáma zmeniť chvíľu svoje zabery. Stáli sme. Každý deň na nových stránkach píše sa nám vždy. Život ako príbeh trvá a odmenou je sen. V ňom sa zdá byť všetko možné, prežiť vás z vysokých brán. Realitu krv v žilách tu neexistíš, že je skutočný tvoj voľný pád. Pretože máme veľmi dobrý zvuk a to viete, dobrý zvukár, polovica úspechu kapely. Tých 50% už nejak dobojujeme. Takže ďakujeme. No a my budeme pokračovať ďalšou takou svižnejšou skladbou. Tá má názov dosť taký pesimistický, ale vždy na konci tunela je svetlo, vždy sa bohúrky vyčasí, takže smutný čas, názov zavádzajúci, určite to bude lepšie. Thank you.
som zmení, že sa mi jasní po búrke za to má. Chvíle mal si rád, každým dúškom zabolí, slzy tlačí do očí. Ale stále ešte verím, že sa dá. Že sa časom všetko zmení, že sa mi jasní po búrke sa to má. Nie? Takže smutný čas. No, tak chlapci mi stále robia robotu, lebo ja toto tak nemám rada, že musím stále niečo rozprávať. Radšej tu budem búchať do gitary a niečo tu kričať. Dobre, takže až by vás niečo zaujímalo, budeme radi, keď nám napíšete, zavoláte na www.druhydych.sk je aktuálny kontakt a snáď aj aktuálny zoznam koncertov. Všetko ostatné je trošku neaktuálne, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Nám, že ide asi pod Michalskou bránou. Dobre, a ja ešte v tejto chvíli poďakujem našim rodinám, ktoré sú také zhovievavé, že nás vždy vypustia takto na nejakú akciu a doma strážia všetko, čo treba strážiť a hlídať. Takže ďakujeme aj im za ich podporu a budeme pokračovať tematicky Bratislavskou pod Michalskou bránou. Nie som sám.
spálený. Ani nevieš, ako som bez seba sám. Pod Michalskou bránou, pod vežou a na námestí. Všade mi chýbaš, tam ma to najviac zabolí. Tam by som vrátil náš čas, a nie len na pár chvíľ. Vrátil sa s tebou k miestam zás, ako do piesni rýb. Skúč ma nájsť, ja nie som schovaný. To nie som svoj sám. Skúč od teba blázon na lásku schválený. Ani nevieš, ako som bez teba sám. Zase pripravili takú jednu zvláštnostku. Táto skladba, ktorá nasleduje, vznikla v pôvodnom znení v slovenčine. A my stále čakáme, že nás niekto osloví zo zahraničia, tak my sa chceme otvoriť svetu, tak sme si ju preložili do angličtiny, tak snáď tú jednu pesničku vydržíte, inojazyčnú. Názov má Krídla pre let, čiže Wings for Flight. Keď náhodou nebudete rozumieť, tak chyba určite nie na vašej strane. Snáď nám raz niekto rozumieť bude. Dobre, takže ja myslím, že asi dosť bolo reči, čas sa kráti, my chceme ešte chvíľku vás tu snáď, vám tu snáď spríjemniť nejaký ten čas, takže Wings for Fly. A aby ste neprišli skrátka, tak ja ešte predstavím kapelku. Kapelka Druhý dých. V súčasnom zložení sme momentálnom traja, v súčasnom štyria. Bohužiaľ, náš bas-gitarista Peťo tu s nami dnes nie je, takže túto pesničku mu venujme. To vám tu dnes hrá. Klávesové nástroje Leo Šimunek. Ten, kto sa stará o to, aby sme tu mali čo hrať a spievať, je autor hudby textu, solová gitara spev Andrej Miko. Moje meno je Adriana Miková a prajem vám krásnu a príjemnú kremnickú baštu. Thank you.
len neúrny bol. Posledné dve skladby pred nami, takže považujte tú poslednú za prídavok, takže teraz máme predposlednú skladbu, názov má Mená zviezd a vidím, že striedame nástroje. Takže čo ešte by vás zaujímalo? Pesničky, čo hráme, máme také mixnuté z CDčka, ktoré už je na svete, volá sa Zlaté časy, boli, sú alebo budú, ťažko povedať. A to, čo hráme, takisto nezaháľame, pripravujeme nové CD. A snáď už budúci rok uzrie svetlo sveta, tak snáď bude aj to už v matateľnej podobe. Takže Mená hviezd. Až by vás čokoľvek zaujímalo, trápilo, sme tu na to, aby sme čokoľvek zodpovedali, až bude v našich silách. A ideme na to. Už sa určite zvučí ďalšia dobrá kapelka, takže druhý dých, predposledná pieseň, Mená hviezd. Pozri z krásy hviezda, dnes čítať ako sníh, ako z lexikónu zem, zo pár prianí môže ísť. Dnes je tá prvá želaním, že by si osud zmeniť chcel a neveríš, že sa to dá po stopách ísť, že to zanechal len čas len nás. A to sa končí, zas už musíš ísť. Skôr nezvoní, ohlása nový deň. Za život poznáš aj tú krásu divých koní, aj to byť len sám.
Naozaj poslednou skladbou. Ako sme začali jeseňou, ukončíme babým letom. Máme to tak troška poprhadzované, ale vôbec nám to nevadí. Aha, takže niektorí členovia našej kapely majú stále čo meniť a stále čo robiť a mne s tým robia robotu, že musím stále niečo rozprávať. Takže... Ale nebude to také strašné. Takže babie leto pre vás. Kapelka Druhý dých z Trnavy sa s vami lúči. Thank you.
My sme si to chceli odbiť, že tá posledná bola posledná a tá posledná bola prídavok. Tak máme na výber dve možnosti. Tak buď si zahráme Cez vesmír, alebo si zopakujeme nejakú z tých, čo sme hrali. Cez vesmír. Chlapci, máme to zrátané. Ale chceli ste to vy, no? Tak my si to tu aspoň naskúšame na vás, hej? Že ako nám to pôjde. Nám tu tak strašne chýba ten bas-gitarista, že my sme to k tomu... Ops, pardon, pán zvukár, prispôsobili. A... No, bude to bez basy, čo už, chlapci? Musíme... Nevadí. Keď vám to nevadí, musíme to vydržať aj my. Takže... Tak naozaj posledná od druhého oddychu pre vás. Sme radi, že sme tu boli. Boli ste skvelé publikum. Prišli sme sa k vám schladiť, lebo v žiari na nás pieklo neskutočné slnko. Takže cez vesmír poletíme a poletíte s nami. Slovo nemusí sa báť, na krídlach tak, za hviezdou žiňa som, nech sa nám zdá, prodíme cez vesmír. Áno, zoslávime ráno, dáme sa jednou z tajných cest, ktoré pre nás je sú. Volám kraj Bohom a nesmím. Vrátime cez vesmír, nám závidí aj vietor, aj dážď, vieš, nad mrakmi môžeme nájsť svet bez hraníc, let a pán. Tam, kde zastavil sa čas, aj tam je spočetie krás.
tam iba s láskou sa dá. Keď ráno sa nám zdá, pohľad pre Bohu a myslím.